Čiže dobrý deň, vítam vás u toho videa. Toto video bude ako prvé, dlhšie. No a vrhneme sa na to. Čiže teraz vám chcem ukázať, aké mám pomady. Zbierka mojich pomad a ružov a všetko možné. A špirál. Používam takéto špirály. Get Big Let. Takto. Túto špirálu som si kúpila pred pár dňami. Toto zelené nie je pomada. Je to z Oriflameu. Moja babka robí moja krásna robí v Oriflame, tak ona mi to priniesla. No, toto zelené je na výražky, napríklad na moje. Ale hnedé je tiež, čiže napríklad tak toto zafarby. A nechcem ja vyzerať ako dement. Takže moja zbierka. Na výražky vlastne tá špirála Big. Ak sa chcete presvedčiť Big. Ďalšia, ale tuto už používa moja teta. To je rúž. Tiež je toto rúž. Tento rúž som dostala akurát na Vianoce. Od Ježiška. Čiže od mamky. Čiže od koho som to dostala. Ďalšie to už mám nejaký rok. Mini pomada na zimu, ale ja už som ju vyničila. Fajne vonia, čiže musím povedať, hej. Ďalšie, to je moje zrkadielko na maľovanie. Na maľovanie, to je zrkadielko vlastne. Som momentálne na notebooku. Ďalší, tento rúž mal svietiť, síce. Tu ako sú to tie bodky, 4, tam mal svietiť. Ďalší, toto je práve lesk. Túto pomadu som mala kupovanú pred mesiacom alebo pred 2 z Piskej. Túto už dávnejšie, ale ide. Ak vidíte farby takto, neviem, či budete vidieť. Asi hej. Tak asi nie, ale fajne vonia. Tento som dostala od mojej kamarátky, ale ho nepoužívala. Tento farby takto. Čiže tak. No a teraz sa môžeme vrhnúť na takéto malé rúže. Tie mám ich milión. Či lesky, či čo to sú vlastne. Mám tu aj fajnú voňovku Dolce & Gabbana. Takýto. Potom taký. A taký. A to bolo všetko. Dovidenia.